poslanci, pán primátor, pani poslanci, radní poslanci, dámy a páni, nerad sedím, aby ste do krkta sa mi dívali, tak radšej do očí a priamo svoj názor, aby som tlmočil. Ja osobne od malička milujem plávanie, až do dnešných dní. Plávam v iných vodách, v Hrone, keď je minus 2 nižšie, ale preto aj nábor splnili Charita a Kalypso, že tie detky zadívajú, ako my v zime plávame. To dávam Marko. Analýza, ktorá bola spracovaná mestom Zvolen, je veľmi dobrá, dáva úplné porovnanie rôznych variant, teda troch, ktoré boli predložené, s tým, že prvú si neosvojila mestská rada, to je rekonštrukcia, a druhé dve v podstate by mali rozhodnúť poslanci o tom, ktorý variant je najúspešnejší. Myslím si, že mesto Zvolen plní funkcie, ktoré okrem toho, že podporuje špičkové športy, tak musí zabezpečovať aj druhé oblasti. A ak sa týka oddychových, relaxačných a športových činností, musí zapájať a ich prvoradou povinnosťou vytvárať podmienky pre širokú verejnosť. Ak bola krytá plaváreň postavená začiatkom 70. rokov alebo koncom 60. rokov, táto plaváreň má určitú architektúru, vyjadruje určitú dobu a nás všetkých je aj zachovávať a prenášať do histórie niektoré tieto časti histórie. Ak sa rozhoduje na dnešnom zastupiteľstve, či bude nová plaváreň takého typu alebo takého, ale postavená bude excentricky buď v jednej časti mesta alebo v druhej, tak strácame, to známe, genius loci, čiže ducha oblasti, a to je krytá plaváreň, ktorá má výnimočné hľadiska umiestnenia, postavenie, pretože je blízko námestia, pretože nedaleko je Zvolenský zámok, pretože sú tam ďalšie prevádzky, ktoré táto plaváreň viaže. Takisto mám kamarátov, ktorí vozia deti z Krupiny na autobusoch z detvy a zastanú pod zámkom, celý deň šofér má voľno, keď som sa spýtal, čo je robiť, deti idú na plaváreň, deti idú potom na Zvolenský zámok. Keď bude umiestnené úpalisko na jednej strane alebo na druhej, tak môžu ísť akurát do MC Donalda a potom domov a mesto Zvolen stráca na atraktivite. Ak hovoríme, že stále námestie je prázdne, môžete sa teraz presvedčiť, keď sa vrátila plocha Vladová naspäť na námestie, ako nám požilo. To kúpalisko viaže proste aj ďalšie prevádzky podnikateľské. Ak necháme objekt schátrať, prídeme o veľké peniaze. Nestotožňujem sa ani s pánom inžinierom Delom, ktorý hovorí, že sú teraz moderné technológie a dajú sa znižovať náklady. Sú moderné technológie, ktoré sa dajú použiť aj na rekonštruované plavárni. Sú to studne, pretože tam išli staré ramená slatiny a kúrenie sa dá robiť úplne pasívnym spôsobom, takže to treba, keď to je A, treba hovoriť aj B. A tie návrhy riešenia, ktoré verím, že ste si všetci prečítali, ktoré porovnávajú rôzne varianty, tak jednoznačne rekonstrukcia vychádza najlepšie. Je pravdou, že Kalypso aj Charita priniesli a prinášajú významné úspechy mestu Zvolen, že sa venujú deťom, ale na kúpalisko musia chodiť aj deti základných škôl, materských, čiže tak ako verejnosť hovorila zástupcovia, že treba
viacej, aby verejnosť chodilo, teda materské školy, základné, ja neviem, kto ešte, ale si nemyslím, že 50-ku mesto Zvole uživí, pretože ak sa pozrieme na mapu Slovenska, tak 50-ky sú rozmiestnené po väčších mestách a ak hovoríme o súmestí Banská Bystrica, čo v podstate sú mesta úplne spolu, cesta autom je 5 minút a nemôže nám to rozprávať. Ja som vás pozorne, prosím vás, počúval, by som dokončil svoj prednes. Je potrebné sa zamyslieť, že mesto zvolené zabezpečuje druhé funkcie. Čiže tú dlhovú službu, ktorú má vďaka len tomu, že robí dobrú úverovú politiku. A myslím si, že tie náklady, ktoré sú porovnateľné, najlepšie vychádza práve rekonštrukcia. Ešte na záver by som chcel povedať, Neresnické kúpalisko. Vieme, že tam odchádza, nevysporiadané sú tam pozemky, ale treba povedať aj to, že od augusta minulého roku bolo otvorené Holiday Aquapark na Kováčovej, takže možno mesto bude jednak teraz s blízkym autokempingom alebo urobiť nejaké iné pokusy, aby sa dopady na majetok zmenšili, ale myslím si, že rekonštrukcia bazéna, kto myslí ekonomicky, je podľa mňa najlepšia, vzhľadom aj na priestor, ktorý je tam, aj vonkajšie vybudovanie a tak ďalej. Ak ste si prečítali dnešné, alebo teda včerajšie usmernenie odpoveď ministerstva financií, sa mi veľmi páči, posledná veta a s tou končím. V predmetnom prípade je potrebné posúdiť princíp trhového investora a podľa tohto princípu sa posúdi, či je trhový subjekt snažiaci sa uskutočniť pre seba najvýhodnejšiu transakciu, či by sa správal zároveň na tých trhových podmienok rovnako alebo porovnateľne ako verejný subjekt, či by sa tiež rozhodol pre kúpu novej plavárne alebo pre rekonštrukciu plavárne. Dobrý gazda sa rozhodne pre rekonštrukciu, aby to malo dopad na čo najširšie vrsty. Ďakujem.